kde na Slovensku nájdete tzv. Rímske kúpele alebo kaskády s minerálnymi prameňmi. V ktorom meste sa nachádza historický hrad Devín? Kde sa nachádza najvyššie položené ubytovacie zariadenie na Slovensku? Kde sa nachádza najvyšší syntrový stĺp na svete? Ktoré mesto sa nachádza v blízkosti jaskyne Domica? Koľko máme na Slovensku jaskýň? Koľko lokalít Slovenska je zapísaných do zoznamu svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO?